Dneska si ideme uvariť silvestrovskú kapustnicu. Je milión receptov, každý má svoj. My vám ukážeme, ako si ju robíme my a ako ju my ľúbime. Tu už máme nachystaný ohníček, pekne nám už praská drevo. Uhlíky sú žeravé. A pomaličky začneme variť. Dobre. Masť necháme poriadne roztopiť. A hlavne, aby bola horúca. Pridáme ešte trošku dreva, nech nám to poriadne horí. Krásne praská, to drevo je suché. No, krásne. Dobre som. Už nám to pekne pení. Takže môžeme pridať cibulku. Počujete, ako krásne to šuští. Robíte si aj vy na Silvestra kapustnicu, alebo radšej na Vianoce? My na Vianoce nerobíme kapustnicu, pretože Vianoce máme pôstne, my nejeme na Štedrý deň mäso. Takže kapustnicu robíme vždy na Silvestra. Ako to máte vy? Cibulka sa nám pekne opiekla a teraz už ideme pridať mäsko. Máme tu nakrájané mäsko na kocečky. Poriadne to premiešame, nech sa cibulka s mäsom spojí a necháme trestovať. Mäsko sa nám už pekne orestovalo, sa nám to stiahlo s tou cibulkou. A teraz ideme pridať koreniny, samozrejme sol, čierne korene, kmín, papriku. Pridali sme koreniny, teraz sa poriadne premiešame. Dali sme trošku vody, nech sa nám to trošku povarí. A samozrejme ideme pridať už aj kapustu. Kapustičku pridávame s tou šťavou. My to tak máme radi, nepremývame kapustu, ja mám rada kyselú kapustu. Pridáme tam všetky 3 kg kapustičky. Takže pekne aj s tou šťavičkou. Ešte tam pridáme tieto lesné hryby, idem si ich namočiť. Tu mám nachystané šampiňóny, áno, sú mrazené. A tu mám namočené tie sušené hryby. Tu už mám nakrájanú klobásku a udené mäso. Ochutnáme udené mäsko, či je dobré. Je výborné. Ochutnávka musí byť. Teraz pridáme hryby, aj s tou šťavičkou. Aj tieto šampiňóny mrazené. A necháme zase variť. Ešte sme zabudli na cesnačík, máme ho tu nachystaný. Pomôž mi, prosím. Takže ešte sme pridali cesnak. Mali sme ho nachystaný, ale zabudla som ho tam pridať. Už to vyzerá ako kapustnica, že? Už to krásne začína voňať. Nám to tu rozvoniava. Je to super. Drevo krásne praská. Silvestrovská kapustnica, ako má byť. Aj s pravým mrazivým počasím. Sneh síce není, ale poriadne prsne. No, ideme sa pozrieť, ako vyzerá kapustnička. Kopec parí. A už nám pekne buble. Trošku pomiešame. Vôňa je úplne geniálna. Strašne sa z toho parí, teraz vám to neviem ukázať. Mňam, teší sa na tú kapustničku? Áno, samozrejme. Vonia výborne, aj vyzerá výborne. Ideme pridať udené mäsko. Áno. Nech sa to poriadne prevarí, nech sa chute prepoja. A opäť prikryjeme, necháme to variť. Trošku menej fúka vietor, tak je